Electrolux Ergo Rapido. Kde a ako som ho našiel. OK, takže čaute, ja vás zdravím od nového videa. Ďakujem vám veľmi za 20 odoberateľov. Ďalší cieľ je 40, tak poďme to splniť. Už mi to dosť vychádza. Ďakujem vám ešte raz za tých 20 odoberateľov a môžeme ísť ku videu. OK, takže určite ste už raz aj, určite ste párkrát videli takýto môj spotrebič. Ako napríklad vo videách, jak som ho ničil, alebo také niečo. Určite ste ho videli. A dneska vám porozprávam, ako som ho získal. Takže tento zlatúšik, to je vlastne kôž, ako keby, jak by som to povedal, takýto kôž to je, hnusný. A my keď sme zo školy chodievali na obedy, my sme chodievali cez takú jednu uličku, lebo my sme nemali jedálne ako keby priamo v škole, ale chodili sme vedľa do ďalšej jedálne, ktorá bola asi pár minút od našej školy. A išli sme takou uličkou, kde boli kontajnery a potom tam bola vlastne brána, tam bola a za tom bola tá naša jedálne, kde sme chodievali. A tu bola takáto budova takto a tuto uproti pri nej boli smetiaky, kontajnery. Smetiaky tam boli pri ňom a vedľa tých smetiakov tam bol vždycky aj nejaký odpad, takže že tam bola napríklad chladnička, tam bola, čo ja viem ešte, neviem čo všetko tam bolo, nejaké lampy staré tam boli, nejaké žalúzie, neviem čo tam ešte všetko bolo. A tento vysavač som tam už videl nejaký týždeň a strašne sa mi zapáčil, lebo viete, ja teraz tak sa venujem viac takým upratovacím oným, takže ja teraz milujem veľmi vysavače, to je teraz moja taká záľuba. No a vlastne vedľa tých kontajnerov som chcel zobrať aj tú chladničku, ale tu som nemohol zobrať, lebo v chladničke je freón, na to si dávajte pozor. A freón je veľmi nebezpečný, môžete sa otráviť. Takže tam bol takýto vysavač, že ja som ho chcel si zobrať, ale rodičia mi to nedovolili, lebo teraz sme na našom pozemku na Vinici a tuto takýto kontajner, na čo to tu mať proste, na čo. A ja som uvažoval nad tým, že by sme ho dali do opravy. Že by som si zapol na YouTube reklamy, aby som zarábal. Nič som nepovedal. Že by som ho dal opraviť, lebo počúvajte toto. Počujete motor? Nepočujete. Takže on je ako keby nejde zapnúť. Je to samozrejme 2 v 1, takže to je kvalita. Môžete si takto vybrať a máte valý vysavač. Pred 1,5 mesiacom som ho umýval. Je to vidno však. Perfektné. A vlastne ako keby on tu dole má takúto metličku, ktorá sa mi vôbec nepáči. Toto je nejaká čierno-oranžová. Ja by som ju dal napríklad celú žltú alebo zelenú a nejakú takú. Proste táto sa mi nepáči. Ale mali sme šťastie, že sme mali aspoň na to metličku. A toto je vlastne ten zásobník. Tu sa dáva šnúra, počkaj. Sem sa dáva šnúra, to je jak náš vysavač. Náš vysavač je ešte pekný. Aha, tu ho máte. A začalo to tak, že mi táto batérka, presne táto, že mi tu svietila. A ja som si myslel, že je funkčný, ale už nebol funkčný a už my sme mali ešte také, že keď si to takto postavil a zase si to naklonil, takže ti hlavica zostala holé a potom si to tak nohou dal. OK, takže ja som ho chcel opraviť, že by som ho asi nabil, ale jednej veci, ktorej sa bojím, je tá, že sa bojím, že mi to vyhorí. A to nechcem. Každopádne, v druhom videu spravím aj taký ten starší vysavač, ktorý ste ešte asi nevideli v mojich videách. A dopadlo